Byť ľavičiarom podľa mňa, aspoň teda pre mňa, znamená stať na strane slabších, stať na strane tých, ktorí sú ohrození, tých, ktorí sú diskriminovaní, tých, ktorí sú chudobnejší. Ako vnímaš situáciu na ľavom spektre? Tak samozrejme celkovo ľavicové hnutie nielen na Slovensku, ale celkovo vo vyspelých štátoch prechádza určitou krízou, ktorá vyplýva z toho, že komunistický model spoločnosti sa neosvedčil a v kríze je samozrejme aj samotná idea sociálneho štátu, ktorý sa zrejme javí ako ťažko udržateľný na národnej úrovni. Žiaľ, je veľký problém zadefinovať, ako by takýto sociálny štát mal fungovať na nejakej vyššej úrovni, ako je úroveň národných štátov. Takže keď radikálny pokus o zmenu spoločenského usporiadania, ktorý bol realizovaný komunistickou časťou ľavice, zlyhal, tak samozrejme asi sa k slovu viacej dostáva ten istá snaha o zmenu systému, možno cestou postupných umiernených reforiem, ale zdá sa, že v súčasnosti práve realizácia neoliberálnej doktríny vytvára podmienky, ktoré znemožňujú akúkoľvek zmenu práve sociálno-ekonomického usporiadania. Navyše sociálny konflikt sa v európskych spoločnostiach vyostruje po dlhom období, keď sa naopak zmierňoval. Takže z toho dôvodu samozrejme ľavica naozaj tápe v istej kríze a nevie nájsť nejakú zhodu, čo sa týka toho, aké by mali byť z tejto krízy nielen ľavice, ale celkovo celej spoločnosti východiska. A teda ako vidíš perspektívu uplatňovania ľavicových ideálov? Na ľavici je teda potrebné samozrejme naďalej diskutovať, hľadať alternatívy, hľadať tie alternatívy, ale v takom prostredí, v ktorom nepanuje nejaké zastrašovanie alebo snaha umlčať názory protivníkov. A predovšetkým ale ľavica musí reflektovať problémy ľudí. Zdá sa to byť truizmom, zdá sa to byť niečím, čo je všeobecne známe alebo úplne samozrejme, ale nevždy to tak je. Máme skúsenosti, že napríklad v strednej Európe strany, ktoré sa vyhlasovali za ľavicové, často realizovali neoliberálnu hospodársku politiku a fakticky záujmy svojich voličov ignorovali. Napokon po uplynutí viac než 10 rokov od politických zmien, odpadu komunizmu, im to ich voliči aj spočítali vlastne vo všetkých stredoeurópskych štátoch. Takže opäť ľavica sa proste musí venovať problémom ľudí, musí sa venovať reálne existujúcim sociálnym konfliktom a samozrejme nesmie zabúdať na to, že stojí na strane tých slabších. Iné riešenie neexistuje. Samozrejme, to neznamená, že ľavica má nejaký univerzálny recept alebo že existuje nejaká univerzálna ľavicová politika. Ľavica je takisto pluralitná, ako je pluralitná pravica, čiže ľavicu môžu predstavovať rôzne hnutia od feministických hnutí, ekologických hnutí až po odborové organizácie alebo iné hnutia, ktoré zápasia za práva pracujúcich, za práva sociálne znevýhodnených. A ty sa pokladáš za ľavičiara? Áno.